Môžeme sa vás opýtať, čo si myslíte vlastne o tejto nehode? Lebo Satan diabol vládne a Satan diabol, on Satan diabol, je Satan diabol, Satan diabol, tieto veci, čo sa teraz deje na zemi, zodpovedí. Že myslíte si, že tu išlo nejaké iné sily? No Satan diabol, Satan diabol a Satan diabol, tu Satan diabol, je Satan diabol a tak áno, tých ľudí zabiť, aby ľudia boli zahynutí. Tých ľudí zabiť, aby ľudia boli zahynutí. Tých ľudí zabiť, aby ľudia boli zahynutí. Tieto veci on robí. Chce všetkých ľudí zabiť, aby ľudia boli zahynutí. Aby zahynutí. Vy ste boli v tom autobuse? Vy ste boli v tom autobuse? Vy ste boli v tom autobuse? To je neviditeľný sily. Prichádza koniec systému veci. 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 Satan diabol. Satan diabol. Armagedon za chvíľku prichádza. Toto je